Vážení kolegovia, kolegyne, ja som veľmi rada, že v tomto pléne sa zaoberáme naozaj materiálnym právnym štátom a tiež sa mi nepáči, ak niekde dochádza ku korupcii. Napríklad, tak ako v minulej komisii sedel pán Reinders, ktorý je dnes obžalovaný, respektíve obvinený. To, či bude aj vinný, o tom bude rozhodovať súd. Ale bol to práve on, ktorý vypisoval všelijaké listy každému jednému členskému štátu. A my sme sa v dnešnej dobe dostali do takej fázy, že každý jeden členský štát vlastne nejakým spôsobom porušuje základy alebo ľudské práva, na ktorých Európska únia stojí. Okrem 3 ľudských práv, každé jedno ľudské právo môže byť obmedzené a dokonca aj ani právo na život nie je absolútnym právom. Existujú 3 práva, ktoré sú absolútne, takže každé jedno, ktoré je obmedzené zákonom, tak pokým to prejde na súde, tak v tom prípade je to v poriadku. Vážený pán komisár, toto je trošku osobné, boli ste dôvodom, prečo som hlasovala proti komisii. Ste pre mňa veľmi príjemným prekvapením. Ďakujem.